Dobre, Milata. Tamara Stenická. Matej Milata. Milanka. Michal. Maťko Milata to bude. Fú. Vida. Neviem. Ajka. Kto sa prvý vydá, alebo požení? Tak takýto typ nemám. Fakt, to si nedokážem to posúdiť. Tamara. Tereza. Ľudská Judisová. Tak asi Janka Poleková. S chlapcov. Liško. Všetci môžete vysvetľovať známy. Hanka, športovkyňa. Jednoznačne Andrea Bystrianská. Podľa mňa všetci. Ja vám verím. Ríšo. Ty. Skôr by som to tak, že keď si o 20 rokov zapnem telku, že s kým by tam mohli robiť interview, hej? Tak to by som si tak akože myslela, že s Maťkom, s Miškom, že by mohli robiť interview určite. A s každým o inej téme ale, hej? A potom ešte môžu robiť aj interview s Ľudskou a ešte aj s Ajkou. Dosť veľa. Ríško, Matej, Adam, Nikolás. Tam tie baby, Lucia, Tamara Stenická určite takisto, podľa mňa Hana Dolníková by sa takisto vedela vyhovoriť. Tak, baby asi máš. Filip Devan. Asi zase ty, Mišo. Rian. Ježiš, no zase určite Maťko. To je jasné, že on by sa vedel vykecať z toho. Ale aj Hanka Dolníková. To tá bez debaty. Stále mi napadajú také rovnaké mená. Matej, Nikolás, Peťo, Baška možno, umelecký. Miro Janky. Ríša. Dano. Peter. Viacerí určite. No, podľa mňa Nikolás. Nikolás bude podnikať. Však aj Maťko, lebo ten milión musí nejako toto zarobiť. Aj Peťo bude podnikať. Viacero. Aj Filip môže, Rian môže. Milo by chcel, ale ten nezaspí, lebo ten nezaspí. Baška. Nikolás Berta. Jednoznačne. Nestávalo sa to, ale asi Filip alebo Matej. To ma ani nikto nezaspie. Všetci budú hore. Na moje nikto. Peter. Že viacerí tak driemkali, nie? No Peťo chodil taký unavený. Tak toto tiež by som asi... Neviem. Toto by som si netrúfol. Skôr Chalanová, dievčatá. Adam. Asi Adam, no. Michal. Jedli ste mi cez hodinu? Peťo tuším jedol. Peťo určite jedával. A ešte tam báby boli hladné, nie? Alica, alebo kto jedal? Alica tuším. Ali asi. Hanka, ale môžu byť viacerí. Hanka, aj tu si viem predstaviť, vysvetľovať, ale Ajka bude robiť asi niečo také praktické. Typoval by som to tak. Lucia Chopošová? Ajka by bola taká. Lucia. Ačka. No viacerí by mohli byť učiteľmi. Hanka by mohla byť učiteľ. Ty by si mohol byť učiteľ. Aj
aj Ríško by mohol byť učiteľ, Ľudská by mohla byť určite učiteľka, to akože to bez debaty, ale aj Ajka by mohla byť učiteľ. Že vidím všetky hlavy, vidím vás akože rôzne, keď sa rozprávate a keď vstúpim, tak ste ako moji, hoci nie ste moje deti ozajstné, ale že vás veľmi ľúbim. To mi napadne. Akože mne napadne to, že to bola vynikajúca trieda, veľmi rád som tam chodil, veľmi rád som tam učil. Fakt, že srdcovka, mám odučených 25 rokov a určite by som možno na 3 prstoch spočítal tak dobré triedy, ako bola vaša trieda od B a budete mi chýbať a mal som vás skutočne veľmi rád. Ja som si cítila veľmi dobre vaše triedy, taká radosť tam bola, život tam bol a to, že ste boli neskutočne takí, že aj múdri, aj ste chápali veľa vecí, či to už bolo dejepis alebo geografia, ale tak všeobecné veci a boli ste aj veľmi ľudskí, vedeli ste aj keď som mala zúna alebo čo, tak si to vedeli, takže ok, teraz nebudeme vyrušovať a takže tak tieto veci, že som vždy našla aj oporu aj u vás. A výlet do Prahy bolo. Ja som mala veľmi rada, že sme išli do Prahy a dosť to podľa mňa bolo akože jeden z takých podľa mňa jeden z najlepších výletov, ktoré som mala kedy. Boli ste super. A ja mám naozaj spomienku na našu triedu, keď sme mali ten výlet, keď sme išli do Trenčína a išli sme na tú skalku, že vždy, keď si tak na vás, akože áno, keď som išiel do triedy, hej, ale keď si tak na nás toľkom ako na vašu triedu, tak je ten výlet na tú skalku do toho Trenčína. Milý, príjemný, usmievaný. Ja som sa nebala k vám chodiť. Že som sa tak akože tešila, že aj keď som prišla nepripravená na hodinu alebo niečo, že úplne nie nachystaná, tak že som sa nebala, že to nejak zle vypáli. Hej? Že ste mi aj pomohli, aj ste sa nenaštvali, keď som to nejak to nebolo dobré, alebo tak, že taká ako taký pokoj a tak, no nebála som sa, proste jedným slovom nebála som sa.